Ahojte priatelia, dneska si povieme niečo v krátkosti o tryptofane. To voľná aminokyselina, tryptofan, je esenciálna, živočíšna, telo si ju vytvoriť samo nevie, preto ju treba získavať externých zdrojov, ako je potrava, alebo v forme suplementu. Keďže je to jedna z mnoha aminokyselín, ktoré poznáme, je dosť málo obsiahnutá, aj dosť vzácna, čiže človek je nepríjme až tak veľa, preto by som odporúčal, kto má o to záujem suplementovať, tak kúpiť vo forme suplementu. Ideálne je vo forme prášku, je to veľmi ekonomické a praktické. Ako robia sa aj tabletky, ale ten prášok je taký naj. No, na čo slúži? Tryptofán je taká atypická aminokyselina, slúži na produkciu serotonínu. Kvôli serotonín je taký tzv. Hormón šťastia, hormón kľudného spánku. Tak pre tých, čo majú buď stresové roboty, nejaké zlé stavy, alebo skrátka trpia tvrdými tréningami, vedia, že ten tréning je tvrdý a majú nejaké popríklade predsúťažné obdobie, tak odporúčam zasuplementovať, kedy ideálne pred spaním. Môže sa použiť aj po tréningu, ak vieme, že nebudeme o tom nejakú aktivitu vyvíjať. To dávkovanie by som doporučoval dodržať, také ako tam píšu, keďže ide to troška, plýva to na tú hlavičku. Pri tých vyšších dávkach sa to môže prejaviť u niekoho pozitívne, niekoho negatívne, ale ozaj by som sa držal toho dávkovania, čo je podstatné, ak píšu. A ešte by som spomenul pre ľudí, ktorí idú v dietách, najmä na súťaže cez rybu, čo je prípad veľa športovcov, tak rybacie mäso je chudobné na túto aminokyselinu, tak preto by som odporúčil tento tryptofán. Z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť, že tá dieta sa mi stala, najmä tá regenerácia spánková, príjemnejšia. Poprípade by som tam ešte doporúčil toto a gabu, hej. Ale ako, toto je tá základná funkcia tryptofanu. Toľko k tomu. Ďakujem.